pri začínajúcom kašli, čiže bežných výrozách, nachladnutí, veľmi dobre pomôže prvosienka, podbeľ, divozel, ale aj materina dúška alebo harmanček. Dôležité je, či začíname kašľať, aký ten kašel je, keď je suchý, používame iné byliny na podporu tvorby hlienu a odkašliavania, ako je napríklad tymián, repík, nechtík, takisto, ktoré zároveň liečia zápal. Keď je kašel produktívny, tak napomáhame utišeniu tohto kašla, aby ten chorý tak netrpel. A to je práve ten podbel, divozel, prvosienka, ktoré obsahujú slizy, tišiace látky a zároveň aj liečivé látky. Všetky rastliny okolo nás môžeme využiť